V tomto videu sa pozrieme na to, čo je to Pythagorová veta. Pythagorová veta je veľmi zaujímavá sama o sebe, ale ako sa budete učiť viac a viac matematiky, zistíte, že je takým základným kameňom celej matematiky. Počíta sa podľa nej vzdialenosť bodov, používa sa v geometrii, v trigonometrii, nachádza sa takmer všade, aspoň v nejakej podobe sa nachádza takmer všade. Takže určite stojí za to s Pythagorovou vetou sa poriadne zoznámiť. Skôr ako sa do toho pustíme, zopakujeme si nejaké základné pojmy, ktoré sa nám zídu. Načrtnem si pravouhlý trojuholník, napríklad takto. Tento trojuholník tu má pravý uhol. Tento uhol má 90 stupňov a voláme ho pravý uhol. Pravý uhol. Pravý uhol označujeme takto, oblúčikom a bodkou. A keďže tento trojuholník má jeden z uhlov pravý, označujeme ho pravouhlý trojuholník. Teraz sa ešte musím naučiť, ako sa nazývajú jednotlivé strany pravouhlého trojuholníka. Platí to iba pre pravouhlý trojuholník. Prvá je táto strana oproti pravému uhlu, presne oproti pravému uhlu. Táto strana je presne oproti pravému uhlu, je najdlhšia a voláme ju prepona. Strana, ktorá je oproti pravému uhlu v pravouhlom trojuholníku, sa teda nazýva prepona. A tie druhé dve strany, táto a táto, sa nazývajú odvesný. Takže v pravom trojuholníku musím mať pravý uhol. Oproti pravému uhlu je strana, ktorú nazývame prepona. A zvyšné dve strany, ktoré môžu byť odlišne dlhé, sú odvesné. Toto bude pre Pythagorovú vetu dôležité. Teraz si tu označíme dĺžky jednotlivých strán. Začneme tu. Toto bude strana A. Tu dole bude strana B. A prepona bude strana C. No a Pythagorová veta nám práve dáva dokopy dĺžky strán v pravouhlom trojuholníku. Pythagorová veta platí iba pre pravouhlé trojuholníky. No a ten vzťah vyzerá takto. Vezmeme dĺžku jednej z odvesien, napríklad začneme A a jej druhú mocninu. Teda budeme mať A na druhú, k tomu pripočítame tiež druhú mocninu dĺžky tej druhej odvesny, teda B na druhú, rovná sa druhej mocnine dĺžky prepony, teda C na druhú. A toto je Pythagorová veta. Tento vzťah je Pythagorová veta. Máme tu, že v pravouhlom trojuholníku platí, že súčet druhých mocnín dĺžok odvesien sa rovná druhej mocnine dĺžky prepony. Teda A na druhú plus B na druhú, to sú dĺžky odvesien, sa rovná C na druhú, C je dĺžka prepony. Vzťah je to určite pekný, ale poďme si vypočítať nejaký príklad, aby sme si ho precvičili. Tak, urobím si tu miesto, načnem si tu nejaký trojuholník, napríklad takto. Tu označím pravý uhol, takže je to pravouhlý trojuholník. No a tu označím, že táto strana je dlhá 3, táto strana je dlhá 4 a túto stranu nepoznám. Dĺžku tejto strany potrebujem určiť. No a keďže na to budeme používať Pythagorovú vetu, tak najprv budeme musieť určiť, ktorá strana je prepona. No a prepona je vždy oproti pravému uhlu. Táto strana je teda prepona. Tu si označíme písmenom C a môžeme začať počítať. Začneme tu s trojkou. Teda 3 na druhú plus 4 na druhú rovná sa C na druhú. No a to je pekná kvadratická rovnica. Tu máme premenu na druhú a tu máme nejaké konštanty.
3 na druhú to je 9, plus 4 na druhú je 16, rovná sa, C na druhú mi ostáva. C na druhú. 9 plus 16 je 25 a to sa rovná C na druhú. C na druhú. Určite viete, že táto kvadratická rovnica by mala dve riešenia. Jedno kladné a jedno záporné. No ale toto C, táto prvená C, nám označuje dĺžku strany. No a dĺžka strany, tá musí byť kladná. Takže nás to záporné riešenie vôbec nezaujíma. Zaujíma nás len to kladné riešenie. Tak vypočítame len odmocninu 25 a odmocninu z C na druhú. Celú rovnicu si odmocníme. Odmocnina z 25 je 5, rovná sa C. A to je riešenie. 5 rovná sa C, alebo C rovná sa 5. To si tu môžeme napísať. C rovná sa 5 nejakých jednotiek. Takže dĺžky všetkých strán trojuholníka sú 3, 4 a 5. A je to pravouhlý trojuholník, preto sme mohli použiť Pythagorovú vetu. My sme si to ešte poriadne precvičili, skúsme ešte jeden príklad. Urobím si tu opäť miesto a nacítim si takýto pravouhlý trojuholník. Tu bude pravý uhol a označíme si ešte dĺžky strán. Táto bude dlhá 6, táto bude dlhá 12 a dĺžku tejto strany budeme chcieť zistiť. Budeme chcieť použiť Pythagorovú vetu, takže musíme učiť, ktorá strana je prepona. No a prepona je vždy oproti pravému uhlu. Takže táto strana je prepona. Tentokrát teda nebudeme počítať dĺžku prepony, lebo tu už poznáme. Budeme počítať dĺžku jednej z odvesien. To je zaujímavé, tak to skúsme. Jednu odvesnú už poznáme, tak to začneme. Na začiatok to bude 6 na druhú plus túto druhú odvesnú, označíme si ju napríklad B, takže B na druhú rovná sa, tu máme tú preponu, takže 12 na druhú. A to máme opäť kvadratickú rovnicu a môžeme počítať. 6 na druhú je 36 plus B na druhú nám ostáva. B na druhú rovná sa 12 na druhú je 144. Od obidvoch strán rovnice odpočítam 36. Tu nám ostane B na druhú rovná sa 144 minus 36 je 108. A týmto by sme mohli skončiť. Mohli by sme napísať, že B rovná sa odmocnina zo 108. Ale ja si myslím, že 108 by sme mohli ešte čiastočne odmocniť. Tak si tu urobme ešte trochu miesta. Skúsme 108 rozdeliť na súčin prvočísel. Píšem 108 rovná sa. Môžem vydeliť dvojkou, takže 2 krát 54 rovná sa. 54 môžem tiež deliť dvojkou. To bude 2 krát 2 krát 27 rovná sa. 27 je 3 krát 9, takže 2 krát 2 krát 3 krát 9. No a 9 je samozrejme 3 krát 3. No a to sa rovná 2 krát 2 krát 3 krát 3. Krát 3. No a toto je číslo 108 rozložené na súčin prvočísel. No a teraz už dokážeme upraviť tú odmocninu zo 108. Odmocnina zo 108, to sa rovná odmocnina z 2 krát 2 krát 3 krát 3 krát 3. No a súčin pod odmocninou môžeme rozdeliť do samostatných odmocnín. Takže to sa rovná odmocnina z 2 krát 2 krát odmocnina z 3 krát 3
krát odmocnina z troch. Tá nám tu bohužiaľ ostane. No a odmocnina z 2 krát 2 je 2, odmocnina z 3 krát 3 je 3, no a odmocnina z 3 nám tam bohužiaľ ostane. A to je samozrejme 6 krát odmocnina z 3. Nič ďalšie už nedokážeme. Takže strana B sa rovná 6 krát odmocnina z 3. Toto je náš finálny výsledok. Takže pomocou Pythagorovej vety sme vypočítali dĺžku odvesný. Môžeme teda počítať nielen dĺžku prepony, ale aj dĺžku odvesný. Tejto druhej, ktorú sme nepoznali, a tá sa rovná 6 krát odmocnina z 3.